Vítajte v Readmio. Prinášame vám nový spôsob, ako čítať deťom. Mikrób Paťo a jeho list deťom. Ahoj, deti. Chcel by som vás pozdraviť a predstaviť sa vám. Sme kamaráti už dlhý čas, ale asi ma ešte nepoznáte. Volám sa Patrik a žijem vo vašom vnútri. Skutočne. Priamo vo vnútri vášho tela, konkrétne v črevách, ktoré máte v brúšku. Prekvapilo vás, že vo vašom vnútri žije ešte niekto ďalší? Veru, aj mňa dosť zaskočilo, keď mi moja mamka povedala, že žijeme v tele veľkého živočícha, ktorý sa volá človek. Nie som tu totiž sám, je nás tu celá kopa. Ale nie, nemusíte sa báť. Sme vaši kamaráti. Nazývame sa mikróby a sme také maličké, že nás ľudské oči nevidia. Vaše telo je pre nás domovom. Bývame vo vašom brúšku presne tak, ako vy žijete na planéte Zem. Vy sa o ňu staráte, obrábate ju, sadíte stromy, staráte sa o zvieratá a ona vám za to dáva svoje plody. Rovnako je to pri nás, mikróboch. Ak sa o nás dobre staráte, pomáhame vám. Pomáhame vám byť silné a cítiť sa dobre. Ale môžeme vám pomáhať len vtedy, keď sme zdravé. A bohužiaľ, niekedy na nás zabúdate. To sa stalo aj mne. Poviem vám preto svoj príbeh. Narodil som sa v tele dievčatka menom Klárka. Najprv som bol len malý mikróbik a skoro nič som nevedel. Keď som však trochu podrástol, naučil som sa umeniu všetkých črevných mikróbov. Mal som za úlohu jesť a múdro spracovávať to, čo zjedla Klárka, a tým ju udržiavať zdravú. Ale Klárka sa stravovala veľmi zle. Jedla len samé sladkosti, rožky, suché cestoviny a hranolky. A to nám, mikróbom, nerobí vôbec dobre. Nevadí nám, ak si raz za čas dáte niečo dobré, to nie. Ale prekáža nám, ak týchto vecí jete priveľa. My potrebujeme k svojmu životu mnoho rôznych potravín. Najlepšie sa máme, ak jete z každej zdravej veci trochu. Trochu zeleniny, orechov, semienok, trochu ovocia, ryže, šošovice, fazuliek, trochu jogurtu, ovsenej kaše, mlieka, syrov a kto chce, môže aj trochu mäsa. No a občas kúsok koláča, pár palaciniek alebo napríklad kúsok horkej čokolády. Ak takto jete pravidelne, znesieme raz za čas aj lízanku, bonbón či iné sladkosti. Ibaže Klárka nič z toho samozrejme okrem sladkostí nejedla. Ja a celá moja rodina sme sa jej dlho snažili pomáhať. Spracovávali sme všetko, čo k nám do čriev doputovalo, ale po nejakom čase sme zo všetkých tých sladkostí, suchých rožkov a cestovín ochoreli. Najprv začalo bolieť brúško a hlava mňa. Potom ochorel Lojzo, môj mladší braček. Ten dostal škaredý exém. Neskôr sestrička Betka, ktorú rovnako ako mňa rozbolelo brúško a k tomu dostala silnú nádchu a bolelo ju hrdlo. No a nakoniec ochoreli aj mamička s ockom, teta s ujom, bratranec, sesternice a postupne celá naša dedina. Všetky sme ležali v posteliach, snažili sa uzdraviť, ale nešlo nám to. My mikróby sa totiž dokážeme vyliečiť len tým, čo jete, deti. Správne jedlo dokáže byť naozaj liečivé a Klárka jedla stále to isté. Na zeleninové polievky vyplazovala jazyk, na ovocie robila dlhý nos, pred šošovicou zatvárala oči.
Fazuľkám, orieškom a semienkam vravela blé, ovseným kašiam a jogurtom fuj. Ale deti, musím vám niečo povedať. Ak ochorieme my, mikróby, ochorie aj človek, v ktorom žijeme. A tak sa stalo, že onedlho skutočne ochorela aj Klárka. Často ju bolelo brucho a každú chvíľu bola prechladnutá. Stále mala nádchu, kašeľ, teplotu a niekedy sa celá obsypala vyrážkami. Bolo nám jej veľmi ľúto, ale nemohli sme s tým nič robiť. Boli sme choré a nemali sme už vôbec žiadnu silu. Mamička vzala Klárku k jednej múdrej pani doktorke. Tá jej ukázala obrázky čriev aj nás, mikróbov, a vysvetlila jej. Dievčatko, ak sa nebudeš o svoje telo dobre starať, mikróby ti nebudú môcť pomáhať a nevyliečiš sa. Musíš najprv vyliečiť svoje brúško. Klárka o tom celou cestou domov premýšľala. Bolo jej nás ľúto, ale zeleninu sa jej naozaj jesť nechcelo. Rozmýšľala o tom ešte celý večer a potom aj druhý a tretí deň. Na štvrtý deň ráno sa rozhodla. Mamička jej na raňajky pripravila kašu s orieškami a jablkami a Klára z nej poprvý raz ochutnala. Povedala si, nie je to také zlé. A zjedla ešte pár lyžíc. Na obed si dala trochu šošovice a hoci jej až tak nechutila, zistila, že nie je taká hrozná a že jej vlastne trochu zjesť dokáže. Na večeru potom, predstavte si, zjedla celú misku krémovej zeleninovej polievky s opraženým chlebom, ktorá jej vyslovene uľahodila. Mamička nemohla uveriť vlastným očiam. A ani my sme tomu nemohli uveriť. Naraz sa k nám do brúška dostávalo všetko to zdravé a liečivé jedlo, po ktorom sme tak dlho túžili a ktoré sme potrebovali. Všetky sme sa poriadne najedli, bolo nám lepšie a po istom čase sme sa úplne uzdravili. A keď sme sa uzdravili my, začalo byť postupne lepšie aj Klárke, pretože jej teraz mohli mikróby znova pomáhať. Už nebola tak často chorá, prestalo ju bolieť brúško a mala odrazu omnoho viac energie aj lepšiu náladu. Samozrejme, že niektoré zdravé veci jej naozaj nechutili a jesť ich nedokázala. Pochopiteľne, že si občas dala niečo sladké a nie vždy jedla úplne zdravo, ale väčšinou áno. Často totiž myslela na naše obrázky, ktoré jej vtedy ukázala múdra pani doktorka a už nikdy nedopustila, aby sme zase ochoreli. Stali sme sa jej najlepšími kamarátmi. To bol môj príbeh, milé deti. Žije sa nám teraz u Klárky veľmi dobre, ale dopočul som sa o mnohých iných mikróboch, ktoré žijú u iných detí a sú choré. A tak som vás chcel poprosiť, aby ste na tie svoje malé mikróby mysleli a poslali im občas do brúška aj niečo liečivé. Niečo, čo ich bude udržiavať zdravé. Oni sa vám za to odvďačia. To vám môžem sľúbiť. Váš mikrób Paťo.